Čas strávený s rodinou a dobré jedlo. Hokej alebo chytanie rýb. Myslím, že to bol kapor, mal 14 kg. Lebo bolo voľné, keď som prišiel do Prievidze. Tak bolo to v doraste, keď ma sem zavolal tréner Slany. Vyzujem si kopačky a dám dole chrániče. Čulo. Tam asi nie je lenivý nikto. Tak po tréningu chodíme s chalanmi sa niekam najesť a potom už len nejaký film, oddych, dobrý spánok. Asistencia. Stanley Cup. Úprimnosť. Môj otec. Messi. Hrať na gitare. Začať s futbalom. Obidve rovnako. Kontrafakt. Barcelona. Arda. Poctivý, úprimný a pracovitý. V číslach. Nikdy sa nevzdávaj. Áno. Vždy si obúvam prvú ľavú kopačku, keďže som ľavák. Mám svoj konkrétny predzápasový nápoj, chalani vedia. A neviem, snažím sa robiť tie veci rovnako, keď vyhráme ten zápas. Myslím, to je predzápasové. Red Bull. Emócia. Instagram. Podvod. Čulo. Ambiciozná. Pracovitá. A vtipná. Veľmi veľa, keďže je to okresné mesto. Viac pracuje na sebe.